žiadne slovo nie je dostatočné velebiť Tvoje zázračné skutky. Veľmi si, Pane, obdivuhodné sú Tvoje skutky a žiadne slovo nie je dostatočné velebiť Tvoje zázračné skutky. Veľmi si, Pane, obdivuhodné sú Tvoje skutky a žiadne slovo nie je dostatočné velebiť Tvoje zázračné skutky. Pretože Ty si svojou vôľou všetko priviedol z nebytia k bytiu, svojou silou držíš stvorenie a svojou porozumiteľnosťou spravuješ tento svet. Veď Ty si zostavil stvorenie zo 4 živlov. A 4 obdobiami si ustanovil cyklus. Na Tebe som prijal všetky vojenské sily, Teba uspravedlil slnko, Teba oslavuje mesiac, spoločne s Tebou sú spolové hviezdy. Teba počúva svetlo, Teba sa boja nekonečné vody, Teba počúvajú pramene. Ty si prestrel nebesa na pobožený prikryv, Ty si odhľadil zem na voda, Ty si odhradil more piesku, Ty si dal vzduch na dýchanie, anielské mocnosti Ti slúžia, hory archanielov sa Ti kláňajú, Ti cherubíni a 6 serafí stoja a obletujú okolo Teba, pokrývajú sa pásmou Tvojej neprístupnej slávy. Ty si však plne obmysliteľný, bezpočiatočný a nevysloviteľný. Prišiel si na zem, prijal si podobu súdu a stal si sa človekom, lebo si nechcel vládca pre milosrdenstvo Tvojej milosti pozerať, ako je ľudský rod mučený diablom, ale prišiel si, aby si nás zachránil. Vyznávame Tvoju milosť a hlásame Tvoje milosrdenstvo a netajíme Tvoju dobrotivosť. Ty si oslobodil našu hriešnú prirodzenosť, svojim narodením si posvetil panenské lono. Všetko stvorenstvo ťa ospevovalo, keď si sa zjavil, pretože Ty, Bože náš, si sa zjavil na zemi a žil si s ľuďmi. Ty si posvetil vody Jordánu, potom si zoslal z nebies Tvojho svätého Ducha a rozdrvil si hlavy drakov, ktoré tam mali svoje hniezda. Ty však, ľudomilný kráľ, príď aj teraz so vstúpením Tvojho svätého Ducha a posväť túto vodu. Ty však, ľudomilný kráľ, príď aj teraz so vstúpením Tvojho svätého Ducha a posväť túto vodu. Ty však, ľudomilný kráľ, príď aj teraz so vstúpením Tvojho svätého Ducha a posväť túto vodu. A daj jej milosť očistenia a požehnania Jordánu do hlavy pramenu neporušenosti, darom posvetenia, zbavením hriechov, liekom chorôb, záhubou démonov, nedostupnou pre nepriateľské sily naplnenou anielskou mocou. Nech sa od nej vzdialia tí, ktorí lstivo zmýšľajú o Tvojom stvorení, pretože som privolával, Pane, Tvoje meno, obdivuhodné, slávne a strašné pre nepriateľov. Nech sú zničené znamením podoby Tvojho kríža všetky nepriateľské sily. Nech sú zničené znamením podoby Tvojho kríža všetky nepriateľské sily. Nech sú zničené znamením podoby Tvojho kríža všetky nepriateľské sily. Prosíme ťa, Pane, nech od nás odstúpia všetky prízraky, čo sa nachádzajú vo vzduchu, aj tie neviditeľné. A nech sa neukrie pod vodou temný démon, nech nezostúpi spolu s krsteným mocom, ktorý zatemňuje myšlienku a privádza zmetok do mysle. Ale Ty, Pane, všetkého urobil vodou očistenia, vodou posvetenia, na očistenie tela i duše, uvoľnenie hútu, odpustenie hriechov, osvietenie duši, kúpeľ znovu zrodenia, obnovenie ducha, darovanie synovstva a podiel neporušenosti a prameň života. Pretože Ty si povedal, Pane, umyte sa a budete čistí, vykoreňte zlobu z vašich duší. Ty si nám zhora daroval znovu zrodenie vodou a duchom. Zjav sa, Pane, v tejto vode a daj tomu, čo v nej bude krstený, aby bol znovu zrodený a nanovo stvorený, aby zanechal onoho starého človeka, ktorý sa znehodnocuje zlými túžbami, a aby si obliekol do nového človeka, ktorý sa obnovuje neustále v zhode s obrazom svojho stvoriteľa, aby sa cez krst stotožnil so spôsobom Tvojej smrti, nech je účastníkom na Tvojom zmrtvým vstaní a nech uchráni dar Svätého Ducha a rozmnoží dar, ktorý mu zloveril Kristus, aby prijal úctu Božieho pozvania z hora, aby bol pripočítaný k prvorodeným, ktorí sú zapísaní na nebesiach, v Tebe, Bohu a Pánovi Isusovi Kristovi, lebo Tebe
náleží sláva, moc, česť, poklona, spoločne s Tvojim Otcom, ktorý je bez počiatku, Tvojim presvetým, dobrým a oživujúcim duchom, teraz je vždy a na veky vekov. Sklonte svoje hlavy pred Pánom. Bože našich otcov, ktorý si tým, čo sa nachádzali v Novom Abele, ja poslal holubicu svojich obodetličkov, ktorá mala vzhľad, symbol zmierenia a spásy pred potopou, a týmto si ukázal predobrastajú milosť a daroval si odmluvý bor pre naplnenie Tvojich svetých tajov. Tým, ktorí s týmto všetkým si tým, čo žijú v skúsenosťou zákona, naplňal svetým duchom a spravil si dokonalých tým, čo žijú v milosti. Ty sám požehnaj tento boj silou, mocou, pôsobením a zostúpením Tvojho svätého ducha, aby sa tento stal pomazaním neporušenosti, zbraňou spravodlivosti, obnovením duše a tela a odvrátením každej diabolskej sily, aby sa zbavili zla všetci, ktorí sa s ním s vierou pomazujú, alebo ktorí z neho okúsia na Tvoju slávu, aj Tvojho jednorodeného Syna a Tvojho presvetého, dobrého, oživujúceho ducha, teraz i vždycky a na veky vekov. Amen. Pozorne vnímajme. Halleluja, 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 Blahoslovený Boh, ktorý osvecuje a posvecuje každého človeka, ktorý prichádza na svet, teraz i vždycky až na veky vekov. Pomazuje sa Boží služobník Matúš olejom radosti, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Uzdravenie duše i tela. Počúvaniu pravdy. Tvoje ruce ma stvorili a vytvorili, aby kráčal cestami Tvojich prikázaní. Naozaj cesta pôjdem výborný, aj po rukách. Nedajúce ešte malej. Boží služobník Matúš v mene Otca. Postavený do chudobení i Syna. Svätého Ducha.
Blažený, komu sú odpustené prestupky a prikryté sú jeho hriechy. Blažený človek, ktorému Pán nepočíta vinu a v ústach ktorého nie je lsti. Keď som mlčal, trúchlíveli mi kosti počas môjho ústavičného stenania, lebo dňom i nocou ťažko doliehala na mňa tvoja ruka. Životná sila sa mi obrátila na letnú vyprahlosť. Vtedy som ti vyznal svoj hriech a nezastrel som svoju vinu. Riekol som, vyznávam Pánovi svoje priestupky a ty si odpustil vinu môjho hriechu. Preto nech sa ti modlí každý možný v čase, keď ťa možno nájsť za hlavy veľkých hôd, ho nedosiahnu. Ty si mi úpekom zachováš, ma pred úzkosťou plesaním nad záchranou oklopíš ma. Vyučím ťa, ukážem ti cestu, po ktorej máš kráčať, radiť ti chcem a moje oko bude bdieť nad tebou. Nebuďte bez rozumu ako pôňa mulica, ktoré treba proti zúpadlom a úzlou, bo ináč k tebe neprídu. Mnoho má bolesti bezbožný, ale milosť obklopí toho, kto dúfa v Pánu. Tešte sa v Pánovi spravodliví, jasajte, plesajte všetci úprimného srdca. Tešte sa v Pánovi spravodliví, jasajte, plesajte a všetci úprimného srdca. Tešte sa v Pánovi spravodliví, jasajte, plesajte všetci úprimného srdca.